aute jazdíme na pumpy, je to Chevrolet, ktorý má aj redukciu, ako vidíte, tu sú dve páky, uzavierka. Strašne špinavé auta majú, to je asi každé. 116 to znamená na tej špezetke, že sme z regiónu Tatarstan, alebo štát Tatarsko. A Moskva má 7,7. Ostatné neznamená nič. No, sme na nejakom sídlisku. Vidíte, potrubie normálne plynové ide ponad cestu. No, toto je bežný dopravný prostriedok. A my sme sa dostali originál na ruský byt. Krásnom, počkajte, za chvíľu vám ukážem. Budeme ešte 2 noci spať. Kúri sa tu takým radiátorom. Tu bude spať Alexej, tam ide. Ale televízor má, no však v poriadku. Dvojča, ešte z roku pána, možno 96. sme to mali doma. Vyzerajú také ruské steny. A ruské kľúčky. Tak, no. Tu budem spať ja na izbách. Ja som si dal našťastie flip-flop v ponožkách ako český turista, ale to som sa len na chvíľu vyzol, lebo tu by som ako bosý nechodil. Tak čisto, no. A sme na prízemí, tie dvere sú vchodové. Vyzerá ako pancier do bunkra, ale sme na klasickom byte v nejakom paneláku. Však už keď sme v Rusku, tak čo by sme si nešli užiť aj mimo hotel. To je kuchyňa. Čo poviete? Uvarili by ste tu niečo? A tak hádam, by sa dalo žiť, nie? No, super. Strieľalo sa tu asi aj, aha. Ešte idem ukázať také dvere, no. Celkom rovné, že? Idú na toaletu. Pračka tu je. Inak špeciálna vec, asi sa tu zažína vonku. Kde, neviem. A tu dokonca asi, že? Či? No, ani to nejdem zažínať, je to proste niečo, čo by ste možno nechceli vidieť. Počkajte, možno tu. Aha, tak sledujte. Tu na chodbe, keď vojdete, hej, do bytu, doprava sú tie izby, rovno aj kuchyňa. Tak tu sa prosím pekne zažína na toaletu. No, to je len v Rusku asi. To na mňa nehnevá, ale to smrdí ten vankúš, to je neumyté. Tuto, pozrite, kopec špiny. Tuto prach, perie, Boh vie, či sú tu nejaké ruské ploštice. Čo som, kto som, že ma takto poslali bývať tu? Za 5 korún. Škoda, že vám nemôžem zachytiť tú šťanku, ktorá ide odtiaľto. A tam bývame, no. A ideme z bunkra von, ty. Počkaj, nechytaj sa toho. To musí ťa práve k sebe. Aha, toto stlač. No, rozjeď to. Dobre. Máme to. Bože, dvere To nemôžem toto ani publikovať. Bývame v tomto byte, teda v jednom z nich. Vo vchode je nacikané, smrdí to tam. Ja neviem, či sú tam aj šváby, není. Ale tie podľa mňa sa zlakli. No nič, ideme do ulic. С другой фирмы нам подарил. Девушка такая хорошая. No tak túto fľašu sme dostali ako darček. Как с собой блондила? Svietli volosy. Tu je napísané Passion. Как сказать блондинка? No, jedli sme uhorky s rajčinou. Это блондинка? To je ako predjedlo zadarmo pre každého. Tu je nejaká jahodová voda. A tieto slede so zemiakmi, to je ako normálne pre všetkých spolu, keď pijeme, lebo tu sa veľa pije a je. A toto je tzv. Ľuľa, to je mleté hovädzie mäso s plackami, ktoré sa nazývajú drániky. Tam je kapusta, cibula, ktorá sa povie po rusky, že luk. A chlapci mali páročky so zemiakmi, to sa volá sasilky.
No a sasisky. Aha, sasisky. Aha, sisky, no. Sisky to sú zase prsia. Cicky, ako. A pijeme. Už druhú fľašu. Pili sme najprv Ararat. To arménsky alkohol. A ideme piť ďalej, lebo v Rusku sa veľa pije a je. A je tu veľmi pekne. Pozeráme aj hokej. No, takže táto noc bola zaujímavá. Som sa nasral a trošku som povedal svoje a uvidel som požiarnú hadicu. No a čo sa stalo? No, tak sme zrazu z toho bytu prešli na takúto hotelovú izbu. Tá už vyzerá celkom fajn. Takže takto, koberček, postielky. Tuto sa zažína pekne svetielko, sprcha, môže byť trubky zase vidieť. No dobre. Aha, papučky, no to je už 3 hviezdičky, no. Šampónik. Dobre, šampónik, televízor trošku väčší. No, pokúšame sa naštartovať pumpu, ktorá má 2 typy senzorov, teda kontrolerov, ale aj senzorov. Senzor zaťaženia a senzor zrýchlenia, ktoré sa nachádzajú tu pri tejto tyči, ktorá vedie dole do zeme. Ten červený patrí spoločnosti Lavkin a ten nad ním, tento, má ešte jeden senzor pripojený. To je kombinovaný senzor v podstate, kde táto čierna krabička je zrýchlenie a toto meria záťaž. Tak na princípe tlaku. No a teraz sa pokúšame spustiť. Vidíme, ako pracuje Amir na kontroléri Lavkin, ktorý práve je pripojený na ten červený spodný senzor a monitoruje prácu tej pumpy na základe snímania záťaže a zrýchlenia a polohy. Práve sa nám to podarilo spustiť. Vidíme, tu je elektronika, vidovská. Tu sa merajú otáčky na tom kolese. Tuto vidíme tyčku a na tej osi, čo je koleso, má na sebe pripevnené magnet a počítajú sa otáčky. A tam v diaľke vidíme tú tyčku ďalšiu a v tejto hornej úvrati je magnet a to je senzor polohy. V tej polohe je najnižšie položená tyč v zemi. Tam v diaľke vidíme mesto Almatiersk, hlavné mesto ťaženia ropy v Tatarsku, spoločnosti Tadnev, ktorá je na 6. mieste v Rusku. A vidíme, ako pracuje pumpa. Takže teraz bola v najnižšej polohe, teraz je v najvyššej polohe a opäť sa dostávame do polohy, v ktorej sme teraz mali vypnutú pumpu, kde začína cyklus a celá sinusovka je vlastne priebeh znázorňujúci na grafoch toho simulátora, ktorý si ideme ukázať. Pokiaľ sme sa pripojili cez Wi-Fi na ten kontroler náš, tu na laptope. На автон? Ну, на автомат. На автомате сейчас. Это No, tu sme na pumpe, kde máme Modbus, GPRS роутер. GPRS router, Danfoss, BFD, А, хотя... tu je laptop, Ну ладно. tu je náš kontroler, National Instrument. Что это? 485 модель. Aha,
Tam je 485 rozhranie. Toto je switch. A tu je silová časť VFDčka. Пальцами не суй туда. Tu máme tiež senzor otáčok. Tu to vidíme. A keď sa lepšie pozrieme, tak tuto vidíme túto tyčku a to je vlastne Hall senzor, ktorý počíta stroke per minute SPM, koľko otáčok potrebujeme na jednu, alebo koľko tých kačaní, dokáže urobiť za 1 minútu. Kačať znamená ako ťažiť, cucať. Tento motor ide ticho, je ovládaný VFDčkom, aj pumpa pracuje pomalšie a pri otáčkach 0,5 a vyššie už dokážeme, alebo má význam pojem senzora zrýchlenia ACC. Skoľka lošadí zdесь motor? Kilowatt. Tam ten motor mal 18 kW a tento má 15 kW. Dobre, ideme pracovať. Teraz keď ukončí dynamogram, tak uvidíme, ako sa zmení hodnota pump finish. Bola 86 niečo, teraz je 87 a podľa prítoku do žriedla, koľko ropy natieklo počas vypnutej pumpy, by sme mohli vidieť zvýšenie, čo vidíme na downhole card grafe. Pôvodná čiara červená naznačovala nejakých 70% a teraz ste mali možnosť vidieť opäť, že sa pridal tretí nameraný dynamogram, čiže sa nám zobrazila druhá červená čiara, ktorá už mala tých 86%, a táto nová zelená, posledná, ktorá je najviac vpravo, mala tých 87 niečo percent a teraz sa to zvýšilo už na 92. Vždy po každom cykle merania, keď sa dokončí surface card real time, tak nám downhole card vykreslí nový graf a ten posledný červený postupne zanikne. Máme možnosť teda vidieť, ako sa žriedlo naplnilo. Kot? No, tak tu sa lúčime teda s Almetievskom. Tam sme bývali oproti, Neftianik hotel. To je on. To je akože Oilman. A toto boli prvé potraviny, čo sme našli. A vrátili sme sa sem, lebo majú tu najlepší výber potravín, takže možno sem ešte niekedy prídeme.